Ahojte, dneska sa mi vôbec nechce ísť behať, akože vážne nie. Ale musíme. A prečo? Pretože trénujeme na vianočný beh mesta Lučenec. Tu je 1 stupeň. Vlastne je pekné počasie, pretože neprší, nesneží, nie je mokro. Ideál. Takže žiadne výhovorky, ideme. Vrátila som sa z behu. A vonku 1 stupeň, ale akože uvarená som ako myš. Takže zhodila som mikinu, dala som len tričku, rukavice, paradička, úplne to stačilo, čelenka. A to tempo dnešné nebolo búbu co. Odbehla som si 8 za 52 minút, čo je ešte katastrofa, ale aj také dni sú, takže nevadí, žiadneho rýchlo bežca som nestretla, že by som sa cítila trápne, takže som si to celkom dneska vychutnala. Viem, že ten čas 54 minút na 10 km je pre nikoho, že pre pána kráľa, čo tá ide, a ako by to môj brat hovorí, čo si cúvala. No, ale tak aj takí bežci ako ja musia byť, aby tí, čo si super rýchli, vyzerali, že sú fakt super rýchli. Nic si z toho nerobte a behajte pre radosť. A ešte som chcela dodať, aby ste pred každým behom si urobili nejakú tú bežeckú abecedu, trošku sa rozcvičili a teraz samozrejme po behu si dali poriadny stretching, ale ešte predtým aspoň 10 klikov a nejaké cviky na brucho a na stred tela. Aby nám to telo proste bolo silné, pevné, celé, nielen nohy.